aby. We use aby when we want to express a wish. Chcem, aby dnes pršalo. Chcem, aby si prišiel na čas. Prajem ti, aby si bol šťastný. We also use aby when we want to explain why we are doing something. Cvičím, aby som bola silná. Pracujem, aby som mala peniaze. Učím sa po slovensky, aby som mohla hovoriť s rodinou môjho priateľa. And why are you learning Slovak language? Let me know in the comments and use the word aby.